Vedeli ste, že až 80% reklamných výdavkov je už aj na Slovensku podľa Združenia pre internetovú reklamu nakupovaných programaticky? Pýtate sa prečo? Podľa mňa je to z týchto 5 dôvodov. Flexibilita. Nemusíte sa viazať na vysokú sumu a kedykoľvek môžete reklamný budget zvýšiť alebo znížiť bez poplatku. Po druhé je to najväčší reach. Tým, že má reklamná platforma možnosť zobraziť vašu reklamu na množstve web stránok, tým pádom má aj najväčší zásah. Po tretie je to efektivita. V negarantovanom nákupe sa dá ušetriť až 60% z ceny reklamy za 1000 zobrazení. Po štvrté je to cielenie. Reklamná platforma má množstvo údajov, ktoré vie využiť v targetovaní vašej reklamy. Po piaté, údaje v reálnom čase. Nemusíte čakať na týždenný či mesačný report a dáta z kampaní máte kedykoľvek sa vám zachce na jeden klik. Tak ako, idete aj vy investovať 80% z vášho reklamného budžetu do programatickej reklamy?